Ahoj mamička, vítam ťa na dnešnej skrátenej lekcii, ktorá je zameraná na tvoju chrbticu. Dnešná lekcia sa síce volá radné rozhýbanie chrbta, ale môžeš ju využiť kedykoľvek počas dňa, ráno, na obed, večer, kedy to cítiš a potrebuješ. Takže poďme rovno na to. Na chvíľku si iba sadni do pohodlného tureckého sedu, zavri oči a s nádychom natiahni svoju chrbticu do výšky cez temeno hlavy. S výdychom uvoľni svoje bedrá, svoje kolená, uvoľni celú svoju pánvu, členky a nech klesnú do podložky. Dopraj si tu 3 plné jogové dýchy. Nádych, temeno hlavy ide vyššie. Uvoľni svoje brúško, nafúkni hruď. A pri výdychu nechaj klesnúť ramena smerom nadol, nechaj klesnúť rebrá. Jemne stiahni brúško aj panvové dno smerom dovnútra. Nádych, nadýchni sa do panvy, do brúška, do hrude, možno až do chrbta, do všetkých strán. A výdych, ramená sa zmäkčujú ešte viac. A jemne stiahni stred tela, vrátane panvového dna. Ešte jeden hlboký a pomalý nádych nosom. Nádych, uvoľnenie. Výdych, jemne stiahni brúško aj panvové dno. Stále nechaj zatvorené oči. Nechaj iba spadnúť bradu ku hrudi a pogúľaj si hlavu od jedného ramena k druhému. Dýchaj úplne prirodzene, voľne. S ďalším výdychom iba nechaj bradu opäť spadnúť ku hrudi a nádych spriamime chrbticu. Potvor oči. Pozri sa na jedno miesto a iba si prepletieme ruky poza hlavu. Uložíme si hlavu do takého pomyselného vankušika a s nádychom budeme spájať lakte bližšie k sebe. S výdychom vytlačíme lakte do strán. Chceme aktivizovať celý chrbát. Takže spevníme chrbát a trošku stiahneme rebrá smerom dovnútra. Nádych, znovu lakte bližšie k sebe, pohľad stále pred seba, stále vyťahuj chrbticu smerom nahor a s výdychom otvor lakte do strán. Aktívny chrbát, aktívne lopatky. Poďme ešte niekoľkokrát. Nádych, s výdychom, aktívny chrbát. Ramena idú ďaleko od uši. Nádych. S výdychom aj aktívny stred tela. Stiahneme jemne brúško a pánvové dno. Pozoruj, ako pri každom výdychu sa ti krásne otvárajú ramená, hruď. A s nádychom jemne uvoľníme chrbát. A poďme znovu. Výdych, aktívny chrbát, posilňujeme chrbtové svaly. A nádych, uvoľnenie. Výdych, otvoríme lakte do strán a teraz sa tu znovu nadýchneme v tej istej pozícii a jemne zakloníme hlavu, vyťahneme iba hrudnú kosť, to je táto tu, smerom nahor. Stále sa snažíme trošičku schovávať rebra dovnútra, takže iba jemný hrudný záklon, pohľad nahor a s výdychom tentokrát spojíme lakte k sebe a zagulátime chrbticu. Opäť budeme opakovať. Nádych, otvárame hruď. A výdych, gulatý chrbát. Teraz dýchame naopak, ako si už možno všimla. S nádychom otvárame lakte do strán, otvárame hruď a s výdychom zagulatíme chrbát. Môžeš začať využívať aj svoje pánvové dno. Bude to iba plus pre teba. S nádychom uvoľňujeme pánvové dno a pri výdychu ho aktivujeme, sťahujeme. Poď ešte 3-krát. Pomalý nádych, otvor hruď. Ešte pomalší výdych, otvor chrbát. Nádych, otvárame. Výdych, aktivujeme pánvové dno. Poď ešte posledný krát, pomalý nádych a výdych. Výdych, gulatý chrbát. Nádych, otvoríme lakte do strán, rozpletieme ruky a položíme si ľavú dlaň na podložku, pravá ruka do výšky, vyťahni sa za ňou možno ešte kúsok vyššie a s výdychom prejdi do úklonu, pohľad nahor. Nádych, vrátime sa späť, položíme pravú dlaň na podložku, ľava vysoko, výdych, úklon.
Nádych, stred. Výdych, úklon doľava. Poď ešte niekoľkokrát v rytme svojho dýchu. Pri každom výdychu si môžeš všimnúť aj svoje kolena. Vždycky to opačné koleno, keď teraz ideme do ľavej strany, pravé koleno zatlačam do podložky a s nádychom sa vrátim. Výdych, úklon doprava a teraz ľavé koleno zatlačam smerom do podložky. Nádych, stred. Výdych, úklon ľavá strana, pravé koleno jemne zatlačím do podložky. Posledný krát. Výdych, úklon doprava, ľavé koleno zatláčame. Nádych, vrátime sa do stredu, položíme obe dlane na podložku. Pravá dlaň na ľavé rameno, ľavá ruka za chrbát. Chrbát dlane si položíme na spodnú časť chrbta. Tu sa nádychneme, vytiahneme temeno hlavy do výšky a s výdychom sa otočíme doľava. Jemná rotácia. Pamätaj si, že vždy pri rotáciách chceme rotovať hruď a hlavu. Brúško smeruje dopredu. S nádychom sa iba vrátime do stredu, pohľad na mňa a s výdychom poď znovu do rotácie, do tej istej strany, ľavá strana. Nádych, pohľad pred seba. Výdych, rotácia. Poďme ešte dvakrát. Nádych, výdych, rotácia. Vyrotuj jej ramena jemne od seba, otvor jemne hruď. Posledný krát. Nádych, stred. Výdych, rotácia. Zostaň v tej rotácii, pohľad až za seba. A iba voľne dýchaj. S ďalším nádychom pomaličky vrať hlavu, hruď na svoje miesto. Rozpletieme ruky a pôjdeme urobiť to isté na druhú stranu. Takže teraz ľavá dlaň ide na pravé rameno. Chrbát pravej ruky ide za chrbát. Vyrotujeme ramena von, otvoríme hruď, jemne schováme rebra, temeno hlavy do výšky. Tu sa nadýchni a s výdychom vyrotuj hruď a hlavu smerom doprava. Pozri sa za seba. Nádych, pozri sa pred seba. Výdych, rotácia. Poďme pomaly v rytme dýchu ešte 3 krát. 3, výdych. 2, výdych, rotácia. 1. Výdych, rotácia. Zostávame v pozícii. Pohľad až za seba. A s ďalším nádychom sa pozri pred seba. Rozpleť svoje ruky a polož si dlane na podložku. Do pozície na 4. Vieš, že ja milujem pozíciu mačky kravy, takže aj túto lekciu, aj keď je skrátená, sa môžeš tešiť na túto pozíciu. Takže s nádychom vyrotuj jemne ramená von, pozri sa pred seba, neprehýbaj sa príliš v chrbte. A s výdychom zagulatujeme chrbát, aktivujeme stred tela, silné brúško, silné pánvové dno. Nádych, vyrotuj ramená ešte viac von. S výdychom pošli lopatky do strán a smerom nahor. Poď ešte niekoľkokrát. S nádychom uvoľni aj svoje pánvové dno. Nech sa predĺží a s výdychom ho jemne stiahni smerom dovnútra. Využij každú jednu príležitosť na posilnenie a zároveň na uvoľnenie pánvového dna. Pri nádychu uvoľňujeme, pri výdychu aktivujeme. Poďme ešte 2-krát. Nádych. Výdych, gulatý chrbát. Posledný krát. Ďalším nádychom iba neutrálna chrbtica. Vytiahni pravú nohu za seba vodorovne s podložkou, nepríliš vysoko a polož špičku na podložku a zatlač pätu smerom dozadu a nadol, ako keby si chcela pätu položiť na podložku. A krásne natiahni celý zadný reťazec, celú pravú nohu, celý chrbát, temeno hlavy stále vyťahujeme smerom dopredu. Jemne zasunutá brada. S ďalším nádychom sa naváž jemne na svoje dlane, zdvihni práve chodidlo od podložky a teraz práve chodidlo posunieme doprava, pravá noha vystretá, položíme celé chodidlo do podložky a s výdychom klesame k ľavej päti, ako keby sme si chceli sadnúť na tú ľavú pätu. S nádychom sa vrátime späť, výdych, klesame dozadu.
Poď ešte 3-krát. Nádych, navážime sa viac na ruky. Všimni si, že mám stále rovný chrbát. Neprehýbame sa v chrbte. Ty už máš možno väčšie brúško a môžete to brúško ťahať smerom nadol, takže jemne podsaď pánvu, spevni stred tela a stále zachovaj rovnú líniu chrbta. Posledný krát s výdychom klesáme. Nádych, navážime sa viac na dlane a vrátime pravé koleno vedľa toho ľavého. Zopakujeme si to isté na druhú stranu. S nádychom ľavú nohu vystrieme za seba, položíme špičku do podložky, zatláčame pätu smerom nadol k podložke a iba si predýchaj. Stále vzpriamená chrbtica, nechceme, aby sa nám prehlboval záklon v krížovej časti, v driekovej časti chrbtice. A s ďalším nádychom sa naváž viac na dlane, ľavé chodidlo položíme do podložky alebo na podlahu, doľava. A s výdychom klesáme smerom dozadu. Ľavá noha je stále vystretá. Stále vzpriamená chrbtica. Nádych. S výdychom klesáme. Opäť využij túto príležitosť, to, že cvičíš a vedome dýcháš. Pri výdychu aktivuj svoje pánvové dno. Pri nádychu sa naváž viac na ruky, uvoľni pánvové dno aj brúško. Pri výdychu ho jemne stiahni. Poďme ešte 2-krát. Výdych, klesáme čo najbližšie k pravej pete. Nádych. S výdychom klesáme. Nádych, vrátime sa do neutrálnej pozície. Koleno ku kolenu. Sadneme si na pety. Kolena dáme ďaleko od seba. Natiahneme ruky dopredu. Položíme čelo na podložku. Ak by ti náhodou v tejto pozícii nebolo príjemne alebo máš ešte nevoľnosti, tak kľudne zostaň na predlaktiach, zdvihnutá hlava a iba necháme klesnúť hruď a brúško jemne nadol. Jedna alebo druhá verzia. Pozícia dieťaťa. Môžeš už zostať v pozícii dieťaťa, alebo ak môžeš robiť predklonové pozície, čiže netrpíš už nevoľnosťami, nemáš pálenie žáhy alebo reflux, alebo nemávaš ani časté bolesti hlavy a migrény, tak poď ešte na chvíľku na 4, zapri si špičky do podložky a s výdychom zdvihni pánvu, bedra do výšky a smerom dozadu, dole pozerajúci pes. Môžeš si tu poprekračovať, práva, ľava. Zastavíme, s nádychom zdvihni pety do výšky, s výdychom klesni. Nádych, pety do výšky. Výdych, zatlačam ich smerom k podložke. Ešte posledný krát. Výdych a pomaličky s ďalším nádychom polož kolena na podložku doširoka a vrátime sa do pozície dieťaťa a v tejto pozícii dnešnú lekciu aj ukončíme. Zavri oči. Nechaj čelo položené na podložke, ja iba kvôli mikrofónu budem mať zdvihnutú hlavu, ale ty sa už uvoľni v pozícii a sústreď sa na svoj dých. Prehlb svoj nádych, pomalý a hlboký nádych až do chrbta a pri výdychu uvoľni svoje bedra, uvoľni hruď, uvoľni ramena, nech klesne hruď nižšie. Hlboký nádych až do chrbta. Pomalý výdych, všetko uvoľni. Dopraj si ešte niekoľko takýchto hlbokých nádychov a veľmi pomalých predĺžených výdychov. Nech je každý tvoj nádych aj výdych vedomý. Pošli kyslík svojmu telu aj svojmu dieťatku. A pokojne zostaň v pozícii tak dlho, ako potrebuješ. Toto video sa za chvíľku vypne, ale ty pokojne ešte zotrvaj možno ďalšiu minútu, možno ďalších 10. Nechám to úplne na teba. A iba si dýchaj. Nech sa na chvíľku zastaví čas. Namaste.